Ja mám kamarátku, ktorá jej manžel sa špecializuje na podobné odpovede a on je naozaj v tomto žánri je veľmi dobrý, je naozaj jednička na trhu, lebo príde manželka od kaderníka domov a spýta sa ho: bola som u kaderníka, čo povieš? A on povie: vynikajúce, skvelé. A potom je pol minúty ticho a potom povie: a kedy ťa dokončí? Keď sa moja manželka vrátila od kaderníka ostrihaná a ešte aj prefarbená, povedala mi to až po dvoch dňoch, lebo ja som si to nevšimol. To je hrozné, to je... Chudera. Prečo mi to nepovedala hneď? Lebo vy, babi, máte také... Babi máte také, že áno, príde a... No? Áno, ja to... Takto sa teraz neviem, či si niečo kúpila nové, alebo... To je, ale to sa môže obrátiť. Teraz mi prišla, to sa môže obrátiť, lebo ja už mám zase tak vycvičeného môjho muža, že ja keď prídem domov a poviem, no... Hádaj, čo mám nové, tak on hneď blúzočku, topánočky. A ja proste chcem len povedať, že neviem, som niečo si kúpila, novinu. Myšlienku. A on hneď na mne hľadá, či je niečo nové. Povedzte vášmu manželovi, že mu odkazujem len tak ďalej.